Trápi vás niekedy pocit tlaku v pravom podrebrí? Nadúvanie? Únava? A napadlo vám, že by to mohla spôsobovať vaša pečeň? Starať sa o pečeň znamená starať sa o tráviacu sústavu a mnoho ďalšieho. Pečeň je druhým najväčším orgánom v našom tele. Ide o vysokovýkonnú továreň s viac ako 500 životne dôležitými funkciami, ako napríklad odbúravanie liekov, detoxikácia chemických látok a škodlivín, spracovávanie živín a ich premena na energiu, uchovávanie vitamínov a minerálov a ich uvoľňovanie v prípade potreby a tiež boj proti infekciám vďaka tvorbe imunitných faktorov a odstraňovanie baktérií z krvi. Pre zdravšiu pečeň je tu Essentiale. Essentiale obsahuje vysokočistené fosfolipidy s 3 mechanizmami podpory funkcie pečene. Urýchľuje obnovu pečeňových buniek, zlepšuje ich funkciu a podporuje ich regeneráciu. A podporuje tak vašu prirodzenú vitalitu. Navštívte lekára a nechajte si skontrolovať zdravie vašej pečene. Essentiale. Starajte sa o svoju pečeň.